Ahojte, dobrý deň. Vítajte pri novom videu konzervatívneho investora. A v tomto videu sa opäť pozrieme na nejaký spôsob oceňovania spoločnosti, respektíve na hľadanie nejakej vnútornej hodnoty spoločnosti. A to tým najkonzervatívnejším spôsobom, aký môže existovať vôbec. Takže poďme sa na to pozrieť. Táto metóda spoločnosti, ktorú by sme mohli nazvať aj nejakým hľadaním čistej hodnoty aktív spoločnosti, bola vymyslená alebo založená ešte Benjaminom Grahamom, ktorý je považovaný za otca hodnotového investovania, za človeka, ktorý si prežil na vlastnej koži veľkú hospodársku krízu, a to sa veľmi prejavilo aj na jeho investičnom štýle a na tom, že on skutočne hľadal spoločnosti, ktoré majú vnútornú hodnotu, a hlavne, čo bolo oveľa dôležitejšie, je, že kupoval akcie týchto spoločností len vtedy, ak boli dostatočne nízke. Inak povedané aj, že kupoval dolár za 50 centov, tak to on sám nazýval. Takže poďme sa na to pozrieť, ako ukážku si dáme spoločnosť Lukoil. Spoločnosť Lukoil je jedna z najväčších ruských spoločností, je to spracovateľ a predajca ropy, čiastočne aj zemného plynu, ale prioritne ropy. Určite ste už o nej počuli. No a aby sme s touto metódou mohli pracovať, tak budeme potrebovať jeden z finančných výkazov, čiže prejdeme si do zložky Financials a budeme robiť s balance sheetom. Nebudem vám teraz vysvetľovať, čo to balance sheet je, o tom si možno natočíme ešte niekedy video, ale teraz sa poďme priamo pozrieť na túto konkrétnu metódu. A rovno na začiatku vám poviem, že táto metóda, veľmi konzervatívna metóda, sa nehodí v žiadnom prípade na všetky spoločnosti. Spoločnosti, ktoré sú rastové alebo ktoré majú určitý druh konkurenčnej výhody, tak také spoločnosti touto metodou nikdy neoceníme. Ukážeme si kvôli čomu. No ale aby sme si teda vysvetlili, o čo ide v balance sheete, akékoľvek spoločnosti, si nájdeme riadok total equity. Total equity je to, čo nám zostane, keď od aktívu odrátame všetky záväzky spoločnosti. Teda je to ten vlastný kapitál samotnej spoločnosti, respektíve akcionárov. To, čo tá firma reálne vlastní, to je total equity. Od tohto budeme štartovať a to už nám dáva základ toho, že prečo je táto metóda taká konzervatívna, pretože ona vylučuje akékoľvek záväzky. Ona pracuje s tým, čo by spoločnosti zostalo, keby musela v najhoršom prípade všetky záväzky okamžite vyplatiť. Hej, čiže vidíme, že v roku 2019, k decembru 2019, spoločnosť Lukoil mala 64 miliard amerických dolárov total equity. No a čo my teraz spravíme, a čo je zase ďalší stupeň konzervatívnosti tejto metódy, je to, že my nebudeme za aktíva považovať všetky aktíva. Ono totiž to nie sú aktíva ako aktíva, sú aktíva hmotné a nehmotné. Tie hmotné sú také, ktorých sa dokážeme chytiť, ktoré majú nejakú svoju pevnú hodnotu a hlavne ktoré túto hodnotu dokážu vyjadriť v peniazoch a dokážu sa veľmi rýchlo predať. Opačným spôsobom, respektíve opačným druhom aktív sú nehmotné aktíva. To sú hodnoty rôznych značiek, patentov a takýchto vecí, ktoré sa nedajú chytiť a nedá sa tomu presne určiť hodnota. A to je presne ten problém pre Benjamina Grahama, a on takéto aktíva vôbec ani nerátal ako aktíva. No a keďže my už v Total Equity takéto aktíva zarátané máme, tak prvá vec, ktorú spravíme pri oceňovaní spoločnosti, je, že si dáme teda Total Equity, čo je 64 016, a od tejto sumy o Total Equity si musíme odčítať tie nehmotné aktíva, a to je Goodwill v prvom rade, teda to je to, čo spoločnosť získava na akvizíciu ostatných spoločností. Vidíme, že za posledných 12 mesiacov spoločnosť Lukoil žiaden Goodwill nevykázala. Za minulé mesiace to bolo 361,1 milióna amerických dolárov. No a takisto od toho musíme odrátať ešte ostatné nehmotné aktíva, to sú tieto Other Intangibles. Všetky ostatné nehmotné, a to je 333,4 milióna. Čiže dostávame sa na sumu 63 miliard amerických dolárov, 321 miliónov čistej hodnoty aktív. To znamená aktív, od ktorých sme odrátali všetky nehmotné aktíva spoločnosti. No a keďže my chceme sa dopracovať k nejakej sume za jednu akciu, tak samozrejme, čo musíme urobiť, je to, že túto sumu vydelíme celkovým počtom akcií. Na stránke Seeking Alpha si to nájdeme v zložke Overview. A tu vidíme, že spoločnosť Lukoil mala 696 miliónov akcií,
Čiže túto sumu, túto hodnotu aktív vydelíme 696,89. Dávajte si veľký pozor na to, na tie jednotky, ako som už minule spomínal v minulom videu, musíte sa pozerať, v akých jednotkách je toto. Vidíme, že to je v miliónoch a takisto sa pozerať na to, v akých jednotkách je počet akcií, aby nám to všetko sedelo v rovnakých jednotkách, aby sme nedelili milióny miliardami a podobné veci. No ale keďže to sme teraz nespravili, vyrátali sme to správne, tak zisťujeme, že čistá hodnota aktív spoločnosti Lukoil je 90,86 dolára na jednu vydanú akciu. Keď si to porovnáme, že súčasná hodnota akcie spoločnosti, nie je hodnota, ale cena, za ktorú sa spoločnosť Lukoil predáva na trhu, je 71,43 dolára za kus, tak vidíme, že podľa tohto ocenenia spoločnosti je spoločnosť Lukoil podhodnotená. Benjamin Graham hovorí, že pokiaľ si my ako investori chceme sami vyberať akcie a chceme si sami vyskladávať svoje portfólia, tak by sme to mali robiť na základe akcií, ktoré sa predávajú za ceny nie veľmi vzdialené od ich vnútornej hodnoty aktív. My keď vieme, že vnútorná hodnota aktív spoločnosti Lukoil je 90 dolárov, tak to vyzerá tak, že spoločnosť Lukoil skutočne z tohto pohľadu je podhodnotená, teda že by to mohol byť dobrý kandidát na ďalší nejaký náš výskum na prípadnú investíciu. Povedzme si ešte raz teda, čo sme toto vlastne vyrátali. Tých 90,86 dolára na akciu je hodnota, celková hodnota čistých aktív spoločnosti Lukoil. To znamená, tam sú zarátané pozemky, sú tam budovy, autá, ropné vrty, všetko, čo je hmotné, čo vlastní spoločnosť Lukoil, čo je v majetku akcionárov, očistené od všetkých dlhov a od všetkých záväzkov. Čiže naozaj tá úplne čistá hodnota aktív. Takto sa to dá použiť vlastne na viaceré spoločnosti, ale poďme si ukázať aj príklady, kedy túto metódu oceňovania spoločnosti použiť nemôžeme. A to je pri nejakých spoločnostiach, ktoré napríklad Coca-Cola. Coca-Cola je spoločnosť, ktorá má veľmi vysoké čísla goodwillu a týchto nehmotných aktív, čiže pri nej nie je možné ani vyrátať, pretože sa dostávame do negatívnych čísel. Keď si pozrieme ich balance sheet, zistíme, že total equity spoločnosti bolo 21 miliard amerických dolárov, ale vidíme, že goodwill majú na úrovni 16 miliard a ostatné nehmotné aktíva na úrovni 10 miliard, čiže oni majú viac nehmotných aktív, ako majú celého kapitálu spoločnosti. To je prípad, kedy sa to nedá, takisto, neviem, napríklad nejaká spoločnosť AT&T, tá bude na tom si myslím veľmi podobne. Keď sa pozrieme, že majú goodwill 135 miliard, ostatné za 146 miliard a ich equity je 179 miliard. No. Zase toto sú spoločnosti, ktoré sa oceňujú úplne iným spôsobom. Neznamená to, že spoločnosť AT&T alebo Coca-Cola by mala nekvalitná, to v žiadnom prípade. Len ide o to, že takouto metódou sa nedá oceniť. A to je veľmi dôležité, aby ste si uvedomili, že na svete existuje milión spôsobov, ako oceňovať spoločnosť. Toto, čo som vám teraz práve ukázal, čo je vynález Benjamina Grahama, sa dá použiť iba na spoločnosti, ktoré nepracujú veľmi s nehmotnými aktívami. Existuje ešte jedna veľmi konzervatívna metóda, ktorá je veľmi podobná tejto, je takisto veľmi jednoduchá, až by som povedal, že primitívna. Nepracuje s total equity, ale pracuje s aktívami minus pasíva. A to konkrétne používa iba total current assets, to znamená, to sú krátkodobé aktíva, ktoré sa do jedného roka dajú premeniť na hotovosť. Opäť tam cítite v tom tú Grahamovskú definíciu toho, ako veľmi považoval likviditu za dôležitú, za to, aby rýchlo sa dostalo k svojim peniazom, ak by spoločnosť krachovala alebo by tam došlo k nejakej inej katastrofe. Takže hovorí o tom, že pracujeme len s total current assets, ako keby ostatné aktíva ani neexistovali. A od tohto čísla odrátame všetky záväzky spoločnosti. To sa nebude dať spraviť ani v tomto prípade, v prípade Lukoilu, lebo vidíme, že total liabilities majú vyššie ako current assets. A môžete mi napísať do komentáru nejakú spoločnosť, pri ktorej nájdete, že sa dá oceniť aj takýmto spôsobom. Sú to veľmi konzervatívne metódy oceňovania. Warren Buffett si spomínam, že raz napísal, že toto sú metódy oceňovania, ktoré fungujú a ktoré on sám používal. Avšak sú to skôr metódy oceňovania pre tie cigaretové ohorky pre spoločnosti na pink sheetoch, ktoré sa predávajú do 1 dolára a podobné malé spoločnosti.
Rozhodne sa to nedá použiť na oceňovanie veľkých akcií. Takže na to si dávajte pozor, napíšte mi, ak máte nejaké otázky k tomuto videu. No a ja sa budem tešiť na ďalšie. Čaute.